Dobrý deň, dámy a páni. Vítame vás na dnešnom webinári Travel and Expense System Refresh. Vráťte svoj systém späť na správnu koľaj. Veľmi si vážime, že ste si našli dnes čas a pripojili sa k nám. Témou dnešného webinára je pohľad na to, ako môžu firmy po určitom čase fungovania systému pre správu tých služobných ciest a výdavkov znovu prehodnotiť nastavenia systému a procesov, aj využívané funkcionality. A v praxi vidíme, že často tie systémy, ktoré boli na začiatku nastavené veľmi dobre, sa postupne či už príliš prispôsobujú zmenám, alebo príliš málo prispôsobujú zmenám v organizácii, novým požiadavkám alebo rôznym výnimkám. A časom samozrejme takto môžu strácať efektivitu, prehľadnosť, aj používateľskú jednoduchosť a nejakú user friendliness, ako sa hovorí. Dnes sa teda spolu pozrieme na to, kde najčastejšie vznikajú tieto problémy rezervy systému, ako identifikovať tieto príležitosti na zlepšenie a ako systém opätovne nastaviť tak, aby podporoval compliance, kontrolu nákladov a každopádne aj komfort pre užívateľov, aby boli so systémom spokojní. Poďme sa teda pozrieť na tú agendu, ktorá nás dnes čaká. Prvé začneme úvodom a nejakým uvítaním samozrejme a hneď na to vám ukážem, z akých dôvodov najčastejšie sa teda systém vykolíše alebo vyjde z tých nejakých zaužitých alebo správnych koľají. Potom sa pozrieme na organizačnú štruktúru a master data, lebo to je asi najdôležitejšie, keď master data nie sú správne a ten systém, Travel and Expense systém nedostáva správne dáta, tak samozrejme nemôže potom fungovať úplne ideálne. Pozrieme sa na nastavenie Travel and Expense pravidiel, politík a limitov, tu si ukážeme aj v systéme na príklade SAP Concuru. Potom sa pozrieme na workflow a schvaľovacie procesy, aký workflow je ideálny, kedy to už je príliš, kedy má workflow strašne veľa krokov a kedy to nie je už veľmi užívateľsky prívetivé. Pozrieme sa aj na nevyužité funkcie a automatizácie, ktoré systém ponúka a ktoré firmy veľmi často neimplementujú alebo neaktivujú, čo je veľká škoda, lebo tie systémy ako ponúkajú už v dnešnej dobe veľmi veľa nejakých usnadnení alebo procesov, ktoré vám dokážu pomôcť lepšie spravovať váš systém. Pozrieme sa aj na užívateľskú adopciu a prečo systém nefunguje v praxi, aj keď je možno správne nastavený. A konec koncov tam máme, ako vám Deloitte pomôže dostať váš systém späť na tú správnu koľaj, ako systém podporuje klientov, kde už máme ako dlhoročnú prax v tejto tematike a dokážeme docela rýchle zistiť pre firmy, kde sú nejaké body na zlepšenie. A na záver samozrejme zhrnutie, čo sme sa dneska naučili a nejaký Q&A. Chcel by som vás tiež poprosiť, samozrejme, keď máte nejakú otázku, môžete využiť chat funkciu hore vpravo, ten otáznik, question mark, tam to môžete počas celého webinára klasť otázky. Niektoré možno na konci budeme môcť zodpovedať, ak sa nám to nepodarí počas webinára. Samozrejme sa k tomu vrátime neskôr. A buď sa vám ozveme buď e-mailom, alebo telefonicky vás budeme kontaktovať a vám odpovieme na všetky vaše otázky a problémy. OK? Tak poďme na to. Predtým, než začneme, samozrejme predstavenie. Moje meno je David Hankovský, pracujem ako manažér v Deloitte, kde sa špecializujem na implementáciu Travel and Expense riešení, primárne SAP Concur, ale samozrejme riešime aj integráciu na ERP riešenia, integráciu kreditných kariet. Pracujeme aj s inými modulami, nielen Expense Travel, SAP Concur, Expense a iné tooly, ale aj Request, povedzme Budget a všetky tie rôzne moduly, ktoré sú podporované v tomto svete, tak dokážeme implementovať alebo zastrešiť spolu s integráciou na, ako som povedal, na ERP, HR tooly a finančné iné moduly. OK, poďme na
ten úvod, ako som povedal, začneme, prečo sa travel and expense systémy postupne deformujú. Aby som povedal, predtým než začnem s týmito bodmi, ktoré máme na tom slajde, ja si myslím, že hlavný bod je správne nastaviť tú governance alebo správu systému. Všetky tieto body, ktoré tu máme na tom slajde, sa od toho nejakým spôsobom odvezujú alebo navazujú. Takže to znamená, že keď si firma implementuje nejaké travel and expense riešenie, si častokrát myslí, že that's it, to stačí, všetko bude fungovať, ale to nie je pravda. Veľmi často vidíme, že ten systém keby sa nevyvíja spolu s firmou, tie pravidlá, tie nejaké limity, nastavenia nie sú reflektované v tých nastaveniach toho systému, alebo v tom governance, ako som povedal, keď sa robia aj nejaké zmeny, keď sa systém nastavuje, nezaznamenáva sa to interne, čo znamená, že pri fluktuácii administrátori, zamestnanci odchádzajú z firmy. Počasie sa môže stať, že tá firma keby už nevie, ako vlastne ten systém bol nastavený, že ako má fungovať, ako funguje a nejaká vízia do budúcna tam chýba. Takže ako som povedal, tá governance a nejaká správa tohto systému je veľmi dôležitá, aby ste si zapisovali dátum, čas určitých zmien, kto to spravil, kedy, ako, aby ste sa potom mohli spätne k tomu vraciať a zistiť, kde možno nastala chyba v systéme, v konfigurácii, v implementácii a ako to jednoducho potom nejakým spôsobom opraviť. Jo? Takže začneme tou organizáciou. Samozrejme, organizácia sa prirodzene vyvíja, mení sa biznis, priority, legislatíva v určitých krajinách, ako pri dietách, povedzme, alebo cestovných náhradách. V určitých krajinách sa to mení každý rok, niekedy aj raz za pol roka, za pár mesiacov. Takže firmy, keď prechádzajú reorganizáciami, expanziou či legislatívnymi zmenami a nie je to vidieť v systéme, nereflektuje to tie aktuálne nastavenia. Jo? Takže týmto spôsobom sa keby deformuje celý ten systém a potom, keď sa to ešte aj nezaznamená interne, tak môže dochádzať k veľkým problémom. Potom tu máme systém, často nereaguje flexibilne na organizačné a procesné zmeny, takže pri zmenách štruktúry veľmi dôležité, alebo pri zmenách napojenia na HR tooly alebo nejaký ERP systém, tak to potom nie je zohľadnené v tom samotnom travel and expense systéme, čo má dosah na správne fungovanie workflow alebo pri alokácii na rôzne cost centra. To znamená, že keď ten systém je buď správne napojený na nejaký nový HR tool alebo nesprávne, to potom má veľký dopad na ten samotný systém, že nedostávate tie dáta, ktoré by ste potrebovali. Jo, ale k tomu sa za chvíľučku dostaneme. Veľmi často vidíme z praxe, že vznikajú výnimky, čo sa na začiatku u firmách implementovalo ako super tool, funkčný, všetko funguje, všetko je automatizované. Po tých nejakých zmenách, povedzme, napojili ste konkurs na nejaký iný HR tool, alebo nenapojili, alebo možno len nejakú krajinu z tých krajín, pre ktoré ste implementovali ten tool. No a potom vznikajú nejaké výnimky, kde sa musí manuálne zasahovať do toho systému, aby sa to upravovalo. Jo, povedzme, že z HR systému dostávate špatné alebo neúplné cost centra, ktoré potom buď sám užívateľ alebo schvaľovateľ musí v systéme meniť alebo upravovať, aby to reflektovalo tie správne nastavenia, čo je veľmi, veľmi by som povedal, neefektívne, lebo tieto túly sa implementujú hlavne kvôli tomu, aby uľahčili prácu, aby všetko bolo automatizované. Takže veľmi veľký indikátor, že váš systém je už deformovaný, je, že musíte niečo manuálne meniť, manuálne nastavovať. Jo. Veľmi dôležitý bod je, že zamestnanci obchádzajú nastavenia, niečo ste nastavili buď nejak striktne, alebo neúplne dokonalé, tak tí užívateľia vo väčšine prípadov sú veľmi chytrí, zistia, že ako ten systém funguje a dokážu tie neefektívne nastavenia obchádzať. Jo? Alebo keď tam nemáte limity, alebo povedzme, k tomu sa dostaneme skrze workflow,
ak tí užívateľia vidia, že ten workflow, schvaľovateľ to nekontroluje ten report, tak môže dochádzať aj k fraudom, to znamená k preplácaniu užívateľom a tak ďalej. Takže tu na fakt ako riskujeme nejaké fakt závažnejšie problémy v rámci firmy. Schvaľovatelia riešia namiesto nejakého riadenia nákladov alebo nejakých skutočne dôležitých vecí administratívu. To znamená, že keď je workflow špatne nastavený, tak tí schvaľovatelia fakt musia dôkladnejšie overovať tie reporty alebo requesty a tak ďalej a nevenujú sa nejakej skutočne dôležitej práci. Jo? Takže toto má taký ten dopad a to uvidíte v praxi, keď to je príklad alebo prípad i vo vašej firme, to znamená, že workflow nie je nastavený správne. Potom drobné neefektivity, keď sa kumulujú, znižuje sa samozrejme aj spokojnosť používateľov, ktorí ten systém používajú a to je veľmi dôležité. Keď strátite dôveru vašich zamestnancov, že ten systém je fakt neefektívny, prečo vlastne robíme tieto reporty a ako ich robíme. Ako som hovoril predtým, keď je systém nastavený príliš nejak striktne alebo príliš nereguluje alebo že je otvorený príliš, tak to trošku naruší tú spokojnosť užívateľov a začnú si klásť otázky, prečo vlastne takýto systém používame. A samozrejme systém prestáva podporovať biznis a začína ho spomaľovať. Tieto neoptimalizované procesy vedú k pomalému schvaľovaniu, oneskorenému reportingu a horšiemu prehľadu o nákladoch. Takže potreba optimalizácie sa často rieši niekedy až na posledný moment, keď sa všetko nakumuluje a potom až fakt zistíte, že takýto systém už vôbec nemôžeme používať. Preto, ako som hovoril na začiatku, veľmi dôležitá je nejaká governance, správa systému, zápis zmien, ako funguje náš systém, mať správne definované procesy a vrátiť sa k tomu, aby ste mohli takýmto problémom do budúcna nejak aj predvídať. OK, dostaneme sa teda k našemu ďalšiemu bodu a to je organizačná štruktúra a master data. Takže problémy v Travel and Expense sa často riešia iba úpravami, čo vidíme v praxi v samotnom nástroji, takže sa nerieši ten hlavný problém, že do konkúru prichádzajú špatné dáta alebo neúplné dáta. Ako som hovoril predtým, ten systém nie je dobre alebo dostatočne napojený alebo integrovaný s nejakými HR toolami, vytváranie užívateľov nie je dokonalé, alebo replikácia cost centier projektov nie je dokonalá. Takže týmto pádom nemôžete očakávať, že ten systém bude fungovať správne, keď od základu nedostávate správne dáta. Jo? Takže aj keď firma sa snaží niečo upraviť v systéme, povedzme nastaviť workflow správne alebo nejaké politiky a tak ďalej, môže to spočiatku vyzerať, že sa problém vyrieši a ten systém keby možno funguje lepšie, ale ten samotný prvý problém sa nevyriešil, že tie dáta nie sú úplné a správne. Takže ten druhý bod, Travel and Expense systém je silne závislý od kvalitných a aktuálnych dát, či už je to ERP systém, HR systémy alebo ďalšie vami firmou integrované systémy. Takže Travel and Expense systém využíva dáta o zamestnancoch, organizačnej štruktúre, čo je najdôležitejšie, cost centra, projekty, a ak tieto dáta nie sú pravidelne aktualizované alebo obsahujú chyby, negatívne to ovplyvňuje schvaľovanie, účtovníctvo a aj reporting tých výdajov. Organizačné a systémové zmeny postupne narúšajú automatizáciu a vedú k tým manuálnym zásahom, ktoré sme si už na začiatku trošku načrtli. Takže pri reorganizáciách, povedzme, implementovali ste váš Travel and Expense systém 10 rokov dozadu, a medzičasom samozrejme ste rástli, pribudli nové krajiny, ktoré ste implementovali do systému, možno nejaké nové cost centra, nové dáta a tak ďalej. Takže pri reorganizáciách, zmene zodpovednosti alebo implementácii nových systémov sa integrácie často neprispôsobia dostatočne rýchlo alebo neúplne. Takže automatické procesy potom prestávajú fungovať spoľahlivo a zamestnanci musia situáciu riešiť manuálne, čo je, by som povedal, to najhoršie, lebo tým pádom, keď už sa začne niečo riešiť manuálne, spočiatku to bolo automatizované,
prejde to na manuálny nejakú zmenu a potom sa to celé vykýve. Užívateľia prestanú používať systém alebo málo, budú nespokojní a to je tá vec, ktorej chceme ako predchádzať, aby sa to vôbec nestalo. Jo? Takže veľmi dôležité pozerať sa do systému, ako to funguje, možno nejaká spätná väzba, k tomu sa dostaneme, aby ste včas prišli na to, že niečo nie je v poriadku. Organizačné a systémové zmeny narúšajú tú automatizáciu, ako sme si povedali. Nekonzistentné dáta spôsobujú chyby v schvaľovacích procesoch a zvyšujú administratívnu záťaž. Musíme si predstaviť, že keď niečo nefunguje správne, automatizovane, nejaký človek, nejaká skutočná osoba sa musí na ten report pozerať dôkladnejšie, alebo viacerí ľudia sa na ten report alebo request musia pozerať dôkladnejšie a tým pádom nemôžu sa venovať nejakej skutočne dôležitej práci. Jo? A ako si povieme vo workflow trošku neskôr, tieto veci sa dajú aj automatizovať šťastí v tých workflow, takže možno to ani není nutné, aby to niekto overoval viackrát, len závisí aj na tom, ako ten systém je správne nastavený. A potom tu máme efektívnu optimalizáciu TNI systémov, takže vyžaduje sa komplexný pohľad na dáta, celkový nejaký holistický pohľad na to, ako ten systém je nastavený, ako sa počas tých rokov menil, kde sa nachádzate, aby ste dokázali možno lepšie odhadovať, ako sa ten systém bude meniť, vyvíjať a podľa toho sa možno pripraviť aj na nejaké dodatočné zmeny v systéme, quick wins alebo nejaké dodatočné integrácie alebo aktivácie nových modulov. OK. Pôjdeme ďalej. Nastavení travel and expense, pravidla, politiky a limity. To si ukážeme aj názorne v systéme za chvíľočku. Takže teraz len si povieme, že aké tieto chyby vidíme možno v systéme alebo na čo dávať pozor. Takže pravidelná revíze cestovných a výdajových politík je veľmi dôležitá. Navrhoval by som, aby tie firmy alebo tí stakeholdery alebo tí administratóri, ktorí majú na zodpovednosti tento tool alebo tento proces, aby si raz za čas, povedzme raz za pár mesiacov, raz za pol roka, raz za rok sadli, prediskutovali, ako ten systém teda vyzerá, možno zobrali v potaz nejakú user satisfaction, nejaké spätné vazby od užívateľov, od schvaľovateľov, aby dokázali povedať, že či ten ešte systém fakt funguje, ako ste si na začiatku mysleli, že má fungovať, keď ste to implementovali. Jo? Pri tých nejakých meetingoch, keď budete mať, alebo keď si naplánujete, veľmi dôležité aj kontrola nastavení limitov, per diems, to znamená diet, aj tých cestovných nákladov za použitie osobných vozidiel a aj samozrejme, že či využívate stále aktuálne kategórie výdajov. To sú veci, ktoré si môžete ako administratóri so správnym prístupom do systému ľahko overiť a tiež to sú tzv. Quick wins, dokážu prikloniť nejakú prívetivosť užívateľov na vašu stranu, keď takéto veci budete mať ošefované a správne nastavené. Jo. To vám za chvíľočku ukážem, ako si to skrze tie nastavenia v Concure dokážete overiť. Identifikácia historických nastavení a nadmerného množství výjimek, to som hovoril už na začiatku veľakrát, tá správna governance, aby ste mali v podstate nejakú tabuľku, nejaký prehľad, kde si budete zapisovať všetky zmeny v systéme, kto to spravil, dátum, čas, akej zmene došlo, možno aký dodatočný modul ste integrovali, implementovali, aby sa na to nezabudlo, aby ste sa stále vedeli k tomu vrátiť, lebo ako hovorím, fluktuácia proste to celé narúša ten systém alebo na ten proces. To znamená, že ak odíde z firmy niekto, kto tomu systému rozumel od začiatku do konca, nie je tam nejaký správny knowledge transfer na toho ďalšieho kolegu, ktorý prevezme tú zodpovednosť, potom sa môže stať, že v podstate nikto nerozumie tomu systému, ako bol nastavený a ani potom nebude rozumieť, ako ho zase priviesť na tú správnu koľaj, ako sme to nazvali my.
Eliminácia nejednoznačných alebo príliš prísnych pravidiel, ako som spomínal, už nejaké pravidlá by mali byť kompromis medzi nejakou spokojnosťou užívateľov a medzi spokojnosťou firmy, čo sa týka nejakých legislatívnych pravidiel a nastavení. Takže ako uvidíte trošku ďalej, ak budeme pokračovať, kompromis v tomto je veľmi dôležitý, aby aj užívateľia boli spokojní, aby ten systém fungoval rýchle a efektívne a automatizovane, ale aj aby vy ako firma ste boli spokojní s tým, že či to reflektuje vaše nejaké interné politiky a nastavenia. Jo, takže to je docela ako veľmi dôležité na to myslieť. Optimalizácia kontrolných mechanizmov, k tomu sa dostaneme, to je ten workflow, aby ste skrze workflow dokázali správne schvaľovať tie reporty alebo requesty, záleží od modulu, aký používate, alebo či máte správne nastavené audit rules, to sú pravidlá auditu, ktorému sa dostaneme za chvíľočku v samotnom systéme. To je vec, ktorú firmy často zanedbávajú a ktorá dokáže firmám veľmi rýchle a efektívne pomôcť, aby ten systém sám overoval, že či tí užívateľia správne zadávajú výdaje a tak ďalej. Jo? Nastavenie rovnováhy medzi compliance, kontrolu nákladu a užívateľskou privetivosti, to sme si už povedali. A na záver zjednodušení a zjednocení pravidel naprieč organizácií. Jo? To je veľmi dôležité, lebo ako sme si hovorili, keď implementujete systém a implementovali ste systém povedzme 10 rokov dozadu, každý rok môže sa stať, že pribúdajú nové nejaké sestierské firmy, ktoré budete pridávať do toho ekosystému, alebo nejaké nové krajiny pribudnú, ktoré chcete pridať, aby tiež používali Concur. A častokrát to nie je nejaký jeden proces, ktorý sa používa, ale každá krajina alebo každá iná sestierská firma má svoj vlastný proces. Jo, a to, čo sa týka nejakej governance alebo správy toho systému, to môže byť pre vás docela komplikované to potom vedieť manažovať, aká krajina, aká sestierská firma má akú konfiguráciu, aké expense typy, aké limity. Môže to byť ako docela komplikované pre vás, ako hovorím, aby ste to potom zmanéžovali a vedeli spravovať. Jo, takže tu sa doporučuje, aj keď časom pridávate nové, ako hovorím, krajiny do toho ekosystému, ktoré majú používať Travel and Expense systém. Bolo by nutné nad tým z začiatku popremýšľať, ako to spraviť, aby to bolo zjednotené naprieč rôznymi tými krajinami, aby ste mali čo najviac možne stejný proces so stejným workflow, aby ste eliminovali nejaké potenciálne erory alebo chyby, že ste nevedeli možno, ako sa to nastavilo pre danú krajinu. OK, ja sa teraz prepnem rýchle do Concuru. Ešte dobre, že ma to nevyhodilo medzičasom. OK, takže tu nás sme zalogovaní v našom testovacom systéme. Ja vám tu ukážem skrze pohľad administrátora, ako správovať ten systém, ako upravovať, aby, ako sme si hovorili s vami, ten systém rástol, aby zohľadňoval nejaké nové politiky a nové nastavenia. Tak si ukážeme nejakých pár konfigurácií, ktoré vám v tom dokážu pomôcť. Ak si pôjdeme pod videé, jedna z častých vecí, ktorá, ako som hovoril, už sa mne upravuje alebo nerastie s firmou, sú tie pravidlá auditu, ktoré máme tu na. A to je veľmi dobrá funkcia, a to doporučujem každej firme, pre ktorú Travel and Expense systémy implementujeme, aby si fakt napísala, čo chcú, aby ten systém automaticky overoval. Lebo v tomto je Concur ako fakt veľmi dobré nastavený, že dokáže zohľadňovať či už nejaké limity, používanie výmenného kurzu pre nejaké ďalšie meny, ktoré používate vo firme, aby ste mohli používať len určitý typ výdajov pre určitú krajinu. Ako v tomto je systém fakt veľmi flexibilný a ja si myslím, že je chyba, že firmy si nenastavujú dôkladne tieto pravidlá, lebo týmto keby pomáhate vašim schvaľovateľom, aby nemuseli
skontrolovať každú transakciu zvlášť, manuálne overovať s účtenkou a tak ďalej. To dokáže za vás už ten systém urobiť v dnešnej dobe sám. Ak by bolo niečo nesprávne, ak by bolo niečo mimo limit, alebo ten užívateľ urobil niekde chybu, tak vám ten systém ukáže buď žltú chybovú hlášku, nejakú warning, ako to nazývame, ktorá má nejaký edukačný zmysel, a potom vám môže ukázať červenú chybu, ktorá v podstate blokuje užívateľa, aby pokračoval ďalej, dokým niečo v systéme neopraví. Jo? Takže vy ako systémoví administrátori, ktorí máte ako správne práva, si môžete kedykoľvek pod pravidlami auditu buď meniť, upravovať alebo pridať nové pravidlá, ktoré vám dokážu pomôcť manažovať celý ten systém a aj možno zjednodušiť ten proces zadávania pre samotných užívateľov, lebo ako som hovoril, keď to máte docela pekne nastavené skrze tie žlté chybové hlášky, tak ten systém dokáže navádzať užívateľov, ako ho správne používať. Jo? Povedzme, čo sa týka nejakých snídaní, obedov, večerí, ako ich zadať, ako zadať správne nejakého ďalšieho účastníka, ako itemizovať hotely a tak ďalej. To dokážete pekne si nastaviť cez tie pravidlá auditu a ten užívateľ dostane automaticky pop-up nejaké hlášky alebo informácie, ktoré ho budú navigovať. Jo? Nemáte žiaden limit, koľko tých auditných pravidiel môžete mať. Jo? Takže toto je veľmi dôležité povedať. Môžete si to manažovať sami vo firme, môžete si ich pridávať, ľubovoľný počet. Môžete to mať nastavené pre každú krajinu zvlášť. Povedzme, máte konkúr alebo nejaký travel and expense systém v Čechách, v Nemecku, v Rakúsku, v Maďarsku. Pre každú krajinu môžete mať zvlášť nastavené auditné pravidlá, lebo samozrejme legislatíva je iná, limity môžu byť iné a tak ďalej. Tento systém to dokáže pekne zohľadniť. Jo, takže toto je jedna z konfigurácií, ktorej sa ešte dostaneme neskôr a ktorá je málo využívaná. Takže ako tu vidíte, ja si vyberiem nejakú kontrola konzistence mneny a DPH. Vidíte pravidlo auditu a vám ukáže, kedy sa tá chybová hláška viac menej objaví. V tomto prípade je to po uložení a zadaní toho expenzu. Keď pôjdeme ďalej, tu nám máte tie podmienky, podľa ktorých ten systém to overuje. To znamená, že keď je položka a obsahuje DPH, to znamená položka transakcia a rovná sa hodnote áno, ten systém vidí, že tam je DPH kalkulované, a položka výchozí mnená země regiónu sa rovná ne, to znamená, že nekoresponduje s tou čiastkou alebo menou v DPH, ten systém vám dokáže vygenerovať tú chybovú hlášku. Takže vidíte, možno pre niekoho nejaké maličkosti, malichernosti, ale niekedy to dokáže fakt urobiť divy, ako tí užívateľia vnímajú ten systém, ako vnímajú tie procesy. Ako vidíte, máme tu úroveň výnimky 1, to znamená, že sa zobrazí užívateľovi len žltá chybová hláška, takže stále bude možné ten samotný report odoslať. Jo? To je len v podstate nejaké upozornenie, dávajte pozor, prosím, milí užívateľia, a postupujte podľa nejakých daných procesov. Ďalšia veľmi dôležitá vec, ktorá sa veľmi jednoducho dá upraviť, ako som teraz povedal, pravidla auditu, keď zohľadníte možno nejaké požiadavky vašich zamestnancov, vašich schvaľovateľov, tak sú to tzv. Quick wins. Jo, veľmi rýchle, veľmi jednoducho dokážete zmeniť nastavenia, aby ste presvedčili vašich užívateľov, že ten systém nie je až tak špatný. Jo. To samé s tým workflow. To máme tu na schvaľovací procesy, k tomu sa ešte detálne dostaneme, ale tu na ako administrátori si môžete overiť v podstate, ako je náš workflow nastavený, kedy, po koľkých dňoch možno prechádza na ďalší stupeň schvaľovania, alebo niekedy sa stane, že najväčší problém je, že tí schvaľovatelia zabúdajú schvaľovať, nenastavia si tam za seba náhradu a ten systém akoby visí, v tom systéme ten report visí, nie je schválený na čas, čo samozrejme spôsobuje, že tí užívateľia nie sú spokojní, lebo čakajú na svoje peniaze. Jo? A toto docela ako rýchly quick win, zistíte, že až po 10 dňoch je ten report odoslaný ďalšiemu schvaľovateľovi, čo je podľa mňa príliš dlho.
tak sa to dá zmeniť povedzme na 2-3 dní, aby to ten ďalší schvaľovateľ dostal, keď ten prvý line manager nie je v práci, povedzme. Jo. Potom si môžete overiť samozrejme tie kroky, koľko krokov máte vo vašom workflow, či to je príliš, či to je málo, že či tie kroky sú potrebné viac menej, že či ten predchádzajúci schvaľovateľ už neschválil to, čo ten schvaľovateľ po ňom by mal overovať. To sú takéto veci, ktoré by mali byť zrejmé a určite tiež skrze schvaľovacie procesy a tie kroky, ktoré máte nastavené, dokážete urobiť nejaké quick wins, aby tí zamestnanci boli spokojní. Jo, lebo v konečnom dôsledku, keď sa rozprávame o expense module, tí užívateľia čakajú na preplatenie svojich reportov a keď čakajú na to príliš dlho, tak samozrejme vzniká nespokojnosť a tí zamestnanci za vami budú chodiť spätne, prečo čakám tak dlho, kde je problém, čo sa deje. Samozrejme, niekto sa tomu musí z vašej firmy venovať, nejakí administrátori, takže zase venujeme čas niečomu, čomu by sa dalo v systéme predchádzať, keby ste si nastavili správne ten workflow. Jo. A ešte jednu vec, ktorú som vám chcel ukázať, a to sú, momentík, schvaľovací procesy, auditní pravidlá a politiky. Jo. To sú, konfigurácie. Keď to mám prehodené do češtiny, tak niekedy mi to robí problém tým, že pracujem primárne v angličtine. Si myslím, že to je pre väčšinu z vás to samé. Politik. Ja si to teda cez Ctrl F. Firemní politiky, tak to tu nahore to máme. Super. Čože tiež akoby quick win, overenie politiky, firemnej politiky, že či pracuje so správnym workflow, lebo viac menej tá firemná politika má za úkol v podstate riešiť vytváranie, schvaľovanie a odosielanie samotných reportov. Jo? Takže všetko, čo je v policy, súvisí s týmto procesom. Takže znova policy, vytváranie, odosielanie a schvaľovanie reportov. Takže tým pádom k policy pridávame workflow, s ktorým má pracovať, pridávame tu report header form, to znamená, ako sa majú vytvárať reporty a tiež tu pridávame alokačnú formu, ako sa môžu alokovať reporty na rôzne cost centra a tak ďalej. Môže sa stať, že sa to zmení a nie je to reflektované v tej policy, takže to znamená, že tie reporty, ktoré sú vytvárané zamestnancami, nie sú vytvárané podľa tých skutočných nejakých pravidiel alebo nie je reflektovaná nejaká zmena, alebo možno sa niečo zmenilo, zabudlo sa na to, takže je veľmi dôležité raz za čas sa pozerať na tie firemné politiky. Každá politika viac menej sa vytvára podľa tej krajiny, pre ktorú sa to implementovalo. Jo? Takže ako tip, keď budete mať nejakú revíziu systému, skontrolovať, že či tá firemná politika ešte odzrkadľuje tie potreby danej krajiny alebo tej sesterskej firmy, povedzme, a že či má správny workflow, správny report header a správnu alokáciu nastavenú. Jo? A ďalšia vec je, ktorá je nastavená pod firemnou politikou, sú typy výdajov. Tu nás si môžete overovať, že či pracujete ešte so správnym nejakým zoznamom typov výdajov, expense types. Niekedy sa stane, že tá firma pracuje s príliš dlhým zoznamom tých expense typov, čož môže spôsobiť nespokojnosť užívateľov, že nevedia, z akého typu výdajov si vybrať. Jo? A potom to ide zase spätne k vám, že tí užívateľia sa sťažujú, že máte tam strašne veľa tých expense typov. Alebo na druhú stranu nemáte dostatok. To znamená, že ten užívateľ nevie, ktorý vybrať, lebo má nejaký špecifický expense type a nevie, kde to dať. Jo? Takže tu nás si môžete overiť ako firma, že či pracujete s nejakým aktuálnym zoznamom výdajov, typov výdajov, s ktorými pracujú naši zamestnanci. Jo? OK, a my sa prepneme zase späť do našej prezentácie, kde budeme pokračovať a budeme naväzovať priamo na náš workflow, ako sme si už trošku načrtli v systéme. Takže ako správne navrhnúť schvaľovanie,
kedy schvaľovať vopred a kedy až po vyúčtovaní. To samozrejme súvisí s modulami, ktoré používate vo firme. Predschvaľovanie samozrejme, alebo schvaľovanie za nejaké cesty, ktoré ešte len nastanú, je dôležité, keď používate request alebo keď schvaľujete niečo užívateľom. Alebo v tomto je veľmi dôležité povedať, že či by nestalo za to pre vás ako firmu implementovať request. Lebo môže byť, že za tie roky, čo používate možno Concur, nejaký iný travel and expense systém, ste zistili, že nechcete len čisto preplácať reporty vašim zamestnancom, ale chcete, aby možno ste mali dosah na ten budget, kam idú vaše peniaze, aby ste možno mali k tomu predschvaľovací proces a k tomu je doporučený ten modul request. Jo? K tomu sa dostaneme trošku neskôr, ale je to na zváženie. Jo? Takže môžete určovať ako firma, že či vôbec pošlete nejakého zamestnanca na nejaký business trip alebo na nejakú zahraničnú cestu niekde, na nejaký meeting, tréning, lebo to budete mať viac menej v rukách. Jo? Ten zamestnanec vám bude musieť predtým, než vôbec tá cesta nastane, poslať nejaký požiadavok, potrebujem hotel za toľko a toľko, potrebujem letenku za toľko a toľko a vy uvidíte, že či to je rentabilné, že či to ako má zmysel, môžete to schváliť a ten užívateľ si potom buď skrze Concur Travel tú cestu ako bookne, alebo mimo Concur, keď to nemáte implementované s Concurom a potom po návrate z tej cesty si to vyúčtuje. S tým, že ten request by bol priradený k tomu expense reportu. Takže to je tiež niečo, čo je veľmi dôležité. Takže v tomto je ako veľmi zaujímavé ako pracovať s predschváleniami a schvaľovaniami až after the fact, ako to hovoríme, až keď sa vrátite z cesty späť. Koľko schvaľovacích krokov je tak akurát? Toto je veľmi ako dôležitá otázka a tu naražame zase na ten bod, čo sme si už hovorili. Byť niekde, ako mať kompromis medzi tým, čo je pre užívateľa ešte tolerované, a čo je tolerované pre vás ako pre firmu z nejakého legislatívneho hľadiska, alebo aby sa dodržiavali všetky tie schvaľovacie kroky, ktoré sú nutné. Jo? Štandardne tie schvaľovacie kroky, každý krok, ako som hovoril, za tým je nejaký človek, ktorý si k tomu musí sadnúť, musí to overiť a schváliť. Niekedy to zaberie pár dní, ale niekedy podľa toho, koľko máte tých krokov vo workflow, to môže zabrať až pár týždňov. Jo. Potom záleží, že či máte možno aj integrované kreditné karty, za ktoré nesie zodpovednosť samotný zamestnanec. Ak tomu zamestnancovi nepreplatíte včas, tak bude musieť, povedzme, American Express alebo nejakú kreditnú kartu vyplatiť zo svojho, čo nie je úplne ideálne. Jo, takže v tomto stále hovoríme dbať aj na to, že či to je nie príliš nejak striktné pre tých zamestnancov, že tam máte 4-5 krokov schvaľovacích, každý krok zaberie pár dní, tak sa čaká príliš dlho. Jo, takže nájsť nejaký kompromis v tomto, aby boli všetci spokojní. A určite, keď používate tie travel and expense systémy dlhodobo, zase pracovať s nejakou spätnou väzbou, opýtať sa zamestnancov, opýtať sa schvaľovateľov, procesorov, ako efektívne pracuje ten schvaľovací proces, ktorý máte nastavený. Typické brzdy procesu, zbytočné paralelné schvaľovanie, to sme si už trošku hovorili o tom, že či je nutné viac menej mať toľko krokov, že či každý ten krok schvaľovací nerobí to isté. Ano, že či ten prvý schvaľovateľ nie je dostačujúci, lebo už v podstate overil celý ten report, všetky tie transakcie na správnosť, alebo možno keď pracujete s Concur auditom ako extra servisom, že či viac menej fakt už vyžadujete tie ďalšie dodatočné schvaľovacie kroky, že či to len nerobí všetko ako komplikovanejšie a neefektívnejšie. Schvaľovatelia bez reálnej zodpovednosti, to je veľmi dôležité. Častokrát z praxe vidíme, že tí schvaľovatelia ako to neberú vážne, odkliknú to, approved, schváleno, nepozerajú na tie reporty. Tí zamestnanci to veľmi rýchle zistia, že takto to funguje vo firme a potom riskujete to, že budete preplácať zamestnancov a budú vznikať tam ako škody. Jo? Záleží, ako veľká firma tam je. Stovky zamestnancov, tisícky zamestnancov. Z praxe vidíme, že sa to ako stáva veľmi, veľmi bežne, takže v tomto prípade, k tomu sa ešte dostaneme za chvíľočku, veľmi dôležité nejaký change management alebo tréning tých zamestnancov, tých schvaľovateľov, aby fakt vedeli, čo robia, ako to majú robiť, aby sa nestalo,
že tí schvaľovatelia fakt to nebudú brať vážne, ten schvaľovací proces a si to len odkliknú. Jo? Možnosti optimalizácie, role-based schvaľovanie v konkúre, na príklade konkúru uvediem, že konkúr dokáže priamo prepojiť firemnú hierarchiu na workflow. To znamená, že dokáže zohľadniť všetky cost centra, projekty, WBS a tak ďalej, že budú mať pod sebou schvaľovateľa, alebo povedzme cost object ownera, ako sa to hovorí. Takže ten systém automaticky pošle ten report na schválenie alebo request na schválenie tomu človeku, ktorý je zodpovedný za daný cost center. Jo, či to už je ten defaultný cost center, ktorý bol priradený užívateľovi na začiatku, keď sa vytvoril profil, alebo skrze alokáciu, keď ten zamestnanec alokoval kosty, transakcie na iné cost centra, ten systém to automaticky zohľadní a pošle to tomu konkrétnemu schvaľovateľovi, kto to má schváliť. Jo? Keď pracujete s budgetom, povedzme, môžete to nazývať budget owner za cost center a tak ďalej, to dokáže veci zrýchliť, zjednodušiť a budete mať do toho väčší prehľad ako firma. Takže to je tiež na zváženie, že či už nevidíte časom, že to je niečo, čo by vám možno pomohlo zase vrátiť na tú správnu koľaj ten systém, ak by ste možno neprepojili vašu firemnú hierarchiu s vašim workflow. Jo, takže to je k tomuto. Dopad na dobu spracovania a spokojnosť užívateľov, ako sme si hovorili, dobre nastavený schvaľovací proces priamo ovplyvňuje rýchlosť vyúčtovania a celkovú používateľskú skúsenosť. Čím je proces jednoduchší a transparentnejší, tým vyššia je spokojnosť zamestnancov a zároveň aj kvalita dodržiavania firemných pravidiel sa zvýši. Jo. A ešte som preskočil automatické schválenie nízkorizikových výdajov. Vidíme z praxe, že veľa firiem si nastaví skrze tie auditné pravidlá, ako sme si ukázali, pravidlo, že keď je report povedzme do 100 €, 1000 korún, nejaké malé výdaje, alebo môžete si to nastaviť tak, že určitý typ výdaju, povedzme office supplies, nejaké výdaje vo firme, môžete automaticky nechať schváliť nejakým manažerom, že bude vyžadovať možno len jeden schvaľovací krok, alebo žiaden. Jo, môžete si to aj takto nastaviť. Kde vidíte, že by sa dokázal ten systém zrýchliť, to dokážete povoliť, a kde vidíte, že pre vás je niečo dôležité a malo by to byť viac striktnejšie, tak si to môžete takto regulovať. A v tomto vám tieto nielen SAP Concur, ale aj ďalšie Travel and Expense systémy dokážu pomôcť v dnešnej dobe. OK, nevyužité funkcie a automatizácia, k tomu sme sa trošku už keby dostali. Automatizácia a kontrola politík, ako sme si ukázali, veľa firiem zanedbáva nastavenie tých auditných pravidiel, nepracuje s tým, nemá to dotiahnuté do konca, takže namiesto toho, aby niečo systém robil sám automaticky a ukazoval chybové hlášky, tak to tí schvaľovatelia musia robiť sami a manuálne kontrolovať tie reporty. Jo, takže tu by sa dala dosiahnuť veľmi rýchle a väčšia spokojnosť či už užívateľov alebo schvaľovateľov. Takže na to dávať pozor. A veľmi dôležité, integrácia platobných kariet. Veľa firiem to zanedbáva, pracuje s kreditnými kartami, ale nemá to integrované do Travel and Expense riešenia. Ak by ste to mali integrované, to znamená po zaplatení tá transakcia by prišla za pár dní do profilu užívateľa, tak namiesto toho, aby sa tá transakcia vytvárala manuálne, čo zaberie možno nejaký čas, tak by ste museli len kliknúť na tú transakciu, pridať ju do reportu. Tam je obrovská úspora času. Jo, aj neriskujete to, že ten zamestnanec to špatne zadá. Jo, že tam nebude špatný dátum, nebude tam špatná čiastka, špatná mena, currency a tak ďalej. Jo, takže to je niečo na zváženie, možno čo vidíte, čo by vám dokázalo veľmi rýchle, lebo to nie je až taký komplikovaný projekt, tá integrácia platobných kariet, a dokázalo by vám to ako fakt zefektívniť to používanie toho systému. Samozrejme, v dnešnej dobe mobilné aplikácie, to je vec, ktorá dokáže prikloniť užívateľskú spokojnosť na vašu stranu. Ak nepracujete s mobilnými aplikáciami, máte tam možno nejaké firemné restrikcie, alebo máte to možno nejak oklieštené, že nie všetky funkcie sú aktívne. Mobilná aplikácia v dnešnej dobe všetky, povedal by som skoro všetky Travel and Expense tooly majú so sebou aj mobilnú apku. Môžete si tie transakcie zadávať na letisku počas vašich ciest. Je to veľmi, veľmi jednoduché.
a v dnešnej dobe už majú aj tú funkciu OCR, ktorá vám dokáže z účtenky automaticky vytvoriť transakciu. Jo. Takže to je niečo, nejaká funkcia, ktorá veľmi rýchle, to je zase nejaký quick win, ktorá je dostupná, dokáže vám hneď pomôcť, len to treba nejak správne podchytiť, aktivovať pre užívateľov. Jo. Ďalšia vec, reporting, data pro consulting. V Concure napríklad máte reporting tool Cognos, ktorý sa dá využívať skrze predvytvorené reporty. Je tam veľké množstvo predvytvorených reportov, ktoré môžete využívať. Málo firiem to využíva, málo firiem si nechá ťahať zo systému reporty, povedzme z nejakých auditných dôvodov, alebo aby ste videli, koľko naši užívateľia minú za mesiac, za pol roka, za rok a tak ďalej a tak ďalej. Tých reportov, ako hovorím, tam je strašne veľa. Nepracuje sa s tým, a čož je veľmi, veľmi doporučované si to nejak naštudovať a pracovať s tým. Ďalšia z funkcií, ktorú Cognos v Concure podporuje, je vytváranie aj custom alebo nejakých špecifických reportov, ktoré dokážu zohľadniť vašu nejakú konfiguráciu, vaše nastavenia, čo je pre vás dôležité. Môžete si tam vybrať aj, kto bude ten report a ako často dostávať na kontrolu. Takže to by som povedal, že je zase ďalší quick win, ako efektívne využívať ten Travel and Expense tool, keď ho už máte implementovaný. Jo, a ako identifikovať quick wins bez veľkého projektu, ako som hovoril, auditné pravidlá, mobilné aplikácie a tieto funkcie, keď si implementujete, tak to dokáže veľmi rýchle zrýchliť celý ten proces, zjednodušiť ho pre užívateľov, ale aj pre vás, administratorov a schváľovateľov. Takže preto to nazývame quick wins, lebo tam nie je nejaký extra nutný, veľký nejaký projekt, aby to celé zastrešil, ale dokážete to so správnou rolou v systéme dokázať aj sami, jo, ako administratóri. Jo, a tie reálne prínosy sme si už vysvetlili, tak poďme ďalej. Ďalší bod je užívateľe a adopce, prečo systém nefunguje v praxi, prečo systém nemusí fungovať. Aj technicky kvalitne nastavený systém samozrejme nemusí priniesť očakávané výsledky, ak ho používatelia nepríjmu alebo mu nerozumejú. Jo, úspech riešenia nezávisí len o samotnej konfigurácii, ale aj od toho, ako dobre zapadá do každodennej práce tých zamestnancov a ako je komunikovaný v organizácii. Takže tu na veľmi dôležité ten change management, na ktorý sa by nemalo zabúdať, alebo nejaké tréningy pre tých zamestnancov. Jo, takže či už je to end user, administrátor, alebo schvaľovateľ, procesor, tam nestačí, aby ste mali jeden tréning pre všetkých. Toto je ten tool, budete ho používať, tak sa to robí, that's it. Tam by mali byť špecifické tréningy pre každého nejakého zvláštneho používateľa toho systému. Jo. Takže na to nezabúdať, ako hovorím, change management a tréningy zamestnancov. Jo, takže najčastejšie dôvody odporu užívateľov, zložitosť, nejasné pravidlá a špatná komunikácia tých zmien, ako som hovoril. A tomu dokážete práve tým dokážete tomu predísť, keď budete mať správne definovaný ten change management a tréning, adopciu zamestnancov. A to máme v tom bode, jak zvýšiť adopciu, zjednodušení užívateľského scenáre, cieľené školení, nie ten one size fits all a práce so spätnou väzbou. To je tiež niečo, čo vidíme, že sa skoro vôbec vo firmách nerobí, že nejaký administrátor toho systému nerozpošle nejaký dotazník, nejaký questionnaire, kde sa pýtate vašich zamestnancov, ktorí často cestujú, alebo schvaľovateľov, ktorí často schvaľujú reporty, alebo ten back office, ako ten finance department, ktorý dáva ten final approval tým reportom. Prečo sa firmy nepýtajú, čo si o tom toole myslia? Kde si myslia, že má ten tool potenciál rásť, ako by sa to mohlo zmeniť. A fakt by ste sa divili sami, že s akými dobrými nápadmi tí ľudia prídu a ako jednoducho niekedy sa dá ten systém vylepšiť. Jo? Takže tam niekedy nie je až, lebo niekedy si firmy myslia,
systém nám nefunguje, bude to drahé, musíme to celé prekopať, celé zmeniť a tak ďalej. Niekedy fakt stačí k tomu pristúpiť chytre, opýtať sa a niekedy vám to fakt ukáže ten smer, akým sa vydať vo firme a ako tie nastavenia alebo procesy interne zmeniť. No. A teraz Deloitte vám pomôže dostať systém späť na správnou kolej, ako tým, že Deloitte má v tejto sfére Travel and Expense Implementation ako dlhoročnú skúsenosť a dlhoročnú praxi. Dokážeme firmám urobiť rýchlu diagnostiku alebo hlbokú revíziu systému. Rýchla diagnostika sa sústredí práve na tie quick wins, že sa pozrieme docela ako rýchle, efektívne na ten systém a skúseným okom vám dokážeme poradiť, kde by ste sa mali zamerať, na akú kategóriu, aby ste dosiahli možno nejakej lepšej user satisfaction, ako sme si hovorili. Keď vidíte, že ten systém ako potrebuje už nejakú hĺbšiu revíziu alebo nejaké preskúmanie do detailu, skrze aj tie napojenia na ERP, travel, finance, HR a tak ďalej, dokážeme urobiť nejakú hĺbkovú analýzu a presne vám povedať, čo je nutné zlepšiť, aby ten systém fungoval správne. Jo? Takže tie typické scenáre spolupráce, Travel and Expense Health Check, ako to nazývame, alebo Side Review, kde vám dokážeme poradiť, ako vyzerá systém momentálne. Opýtame sa vás, kde chcete, aby ten systém bol, ako by mal fungovať a podľa toho vám nastínime nejaké riešenie, alebo po prípade vám poradíme aj možno, aký dodatočný modul implementovať, alebo s akým nejakým ďalším toolom to integrovať. Jo. Redesign workflow, to je docela quick win, vám dokážeme pomôcť, ako redefinovať workflow. Optimalizácia politík, nejaký alignment, keď tam máte veľa politík, aby ste to mali nejak streamlined, ako sa hovorí, aby ste tam nemali veľa nejakej administratívnej záťaže operatívnej. Dokážeme vám samozrejme poradiť aj s change managementom a samotným tréningom, či už end userov, administrátorov alebo procesorov. Vieme vám poradiť skrze nejaký tailor-made tréning, to znamená, že vám na mieru šitý tréning, nie nejaký generický, ktorý si stiahnete z internetu, ale fakt podľa vašej konfigurácie, podľa vašich požiadaviek vám tam dokáže Deloitte ako fakt pripraviť aj pekné tréningové materiály alebo on-site alebo virtuálne preškoliť tých zamestnancov. Jo? Lebo tam ste na tej safe side, ako sa hovorí, keď máte nejakú zmenu v systéme alebo implementujete ten tool a potrebujete poradiť s tým tréningom. Viac menej môžete povedať alebo očakávať od tých užívateľov, že budú postupovať podľa vašich nejakých interných politík. Jo, takže pridaná hodnota v tomto, keď si necháte poradiť od Deloitu skúsenosti z reálnych projektov naprieč odvetviami, takže vieme presne, čo je špatne a ako to zlepšiť. Jo, tak sme u konce. Nejaké zhrnutie, čo sme sa dneska naučili, alebo o čom sme si rozprávali. Takže master data, povedali sme si, že v podstate je nutné pozerať na ten problém od začiatku, že odkiaľ dostávame dáta, že či sú v poriadku, že či sú úplné a že či je to správne integrované s vašim Travel and Expense systémom. Politiky, pravidlá a limity, to sú konfigurácie, cez ktoré môžete získať nejaké quick wins, dokážete si ich sami spravovať ako administrátori. Ako som hovoril, keď máte správne nastavený nejaký governance, správu systému, tak by bola nutná nejaká revízia raz za čas, aby ste videli, že či ten systém sa nejak nevykolísal z tých správnych koľají. Jo, workflow a schvaľovanie, či je potrebný multilevel schvaľovací proces, či je tam možno nejaká potreba automatizácie, aby sa to automaticky schvaľovalo, alebo že či nie je nutné možno napojiť váš systém na tú firemnú hierarchiu, aby ste tam mali tých cost object ownerov alebo tých zodpovedných za ten daný cost center alebo cost object. Automatizácia a nevyužité funkce. Samozrejme, dokážeme vám aj po tomto webinári poradiť. Budeme rádi, ak nám dáte vedieť skrze e-mail alebo nám zavoláte,
čo si myslíte, že by ste potrebovali ako firma. My vám dokážeme presne povedať, že aký modul, aký produkt by bolo možno na zváženie pre vás si objednať, kúpiť, aby vám to zrýchlilo, zefektívnilo celý proces, lebo v tomto je ako SAP Concur veľmi, veľmi dobrý a si myslím, že aj väčšina tých travel and expense systémov, že sa už dokážu napojiť na nejaké tie third party tools, ako sa hovorí, ktoré vám zrýchlia celé to fungovanie vašeho systému. Užívateľská prívetivosť a adopcia, veľmi dôležité pracovať so spätnou väzbou, pracovať s užívateľmi skrze školenia, tréningy, tréningové materiály, aby tí užívateľia neboli v tom sami, keď používate systém, keď meníte niečo, aby videli, že sa o nich staráte viac menej a že im podávate tú pomocnú ruku, aby tam videli tú od vás spätnú väzbu. Deloitte podpora ako posledný krok, takže od analýzy pres optimalizácii politik a workflow, optimalizácia a adopcia až po integráciu do ERP a ostatných systémov. Pomáhame firmám získať plne funkčný systém Travel and Expense, takže ak budete potrebovať pomoc, budeme rádi, keď sa nám ozvete a dáte nám vedieť, že s čím máte problémy, tak vám dokážeme pomôcť. To je z mojej strany teraz všetko. Ešte by som vás rád pozval na ďalší webinár, ktorý budeme mať a videli sme už veľa otázok k tomuto, či plánujeme AI. Webinár v blízkej dobe áno, plánujeme. Bude to v dubnu, apríl tohto roku, kde zozbierame najnovšie poznatky z AI sveta a implementácie AI do Travel and Expense systémov, tak budeme radi, ak sa pridáte teda v dubnu, v apríli na ten náš webinár. Jo. A ešte chcem podotknúť, máme tam pár otázok, questions, ktoré sme bohužiaľ nestihli počas tohto webinára, ale samozrejme sa vám ozveme späť. Ako som hovoril, buď vám pošleme e-mail, alebo vám zavoláme a na každú otázku, či ste už položili pred alebo počas webinára, odpovieme. Jo? Takže ďakujeme krásne za váš čas. Dúfam, že to k niečomu bolo prospešné a budeme sa na vás tešiť v budúcnosti. Ďakujeme, naschle.